Rozžiarená reduta, slávnostné roby, iskrivý gala večer. A pritom ide o tých, ktorí sú spoločensky často prehliadaní, opomínaní, nedocenení. Ale nie v tento večer. V tento večer sa totiž odovzdáva cena Dionýza Ilkoviča pre mimoriadnych učiteľov prírodovedných predmetov, ktorí vychovávajú tých najtalentovanejších žiakov na Slovensku. Medzi týchto učiteľov patrí aj tohtoročná víťazka a finalisti ceny Dionýza Ilkoviča, ktorých porota vybrala spomedzi 44 nominovaných. Je mi cťou byť v takéto spoločnosti, kde sú vedci, kde sú ľudia, ktorí oceňujú vedu, ktorí oceňujú kritické myslenie, rozmýšľanie, to, čo dávame deckám. Je to pre mňa úžasný večer. V tej škole som vydržal už od roku 1989. Takže myslím si, že je to taká trošku taká podsta, že človek, keď zostane verný tej škole, tak si také ocenenia si zaslúži. Ďakujem veľmi pekne za ne. Pre mňa učiteľstvo nie je povolanie, je to poslanie a možnosť ovplyvniť budúcnosť. Možnosť pracovať s talentami, ktorí možno objavia niečo, a čo nám pomôže všetkým. Ich príbehy ukazujú, že veda nie je len o číslach a vzorcoch, ale aj o ľuďoch, ktorí dokážu zapáliť zvedavosť a odhodlanie. Práve takých každoročne hľadá porota ceny Dionýza Ilkoviča. Učiteľov, ktorí menia zvedavosť na budúcnosť. Prečo je ale vlastne potrebné oceňovať učiteľov prírodovedných predmetov? Lebo je to veľmi ťažká práca. Ja pripravujem momentálne na Univerzite Mateja Bela budúcich učiteľov fyziky a vidím, že ako pre nich, pre tých študentov, ktorých ja tam mám, by bolo ohromne ťažké pracovať s tými talentovanými žiakmi. Takže keď sa do toho nejaký učiteľ pustí a dokáže si v podstate aj sám naštudovať a posunúť sa do toho, aby vedel byť aspoň partnerom pre tých špičkových žiakov, tak je to ohromná nadpráca. A druhá vec, čo je veľmi dôležitá, je, že tí učitelia zostávajú v takom úzadí. Ten študent, keď ide reprezentovať, vyhrať nejaké medaily, tak s tým žije veľkú časť svojej začínajúcej kariéry. Ale pre tých učiteľov v podstate nič také nie je. Práve učitelia prírodných vied najľahšie si nájdu miesto v komerčnom sektore, je o nich záujem. A ak teda vieme aspoň trošičku prejaviť rešpekt a úctu voči učiteľom, pedagógom, ktorí sa deťom venujú, tak si myslím, že môže to byť taký maličký dôvod a motív, aby neutekali zo školstva a aby sa cítili spoločensky ocenení. Predovšetkým by mali pedagógovia mať materiálne ocenenie, zodpovedajúce ich vzdelaniu a ich dôležitosti. A obávam sa, že tam je dosť veľká disproporcia. Napriek náročnej situácii v školstve predstavujú príbehy finalistov ceny Dionýza Ilkoviča každoročne učiteľov a učiteľky, ktorých úspech je okrem zápalu, obetavosti a expertízy postavený aj na dlhodobej a vytrvalej práci. Práve tieto vlastnosti sa porota tento rok rozhodla oceniť aj u učiteľky Mileny Partelovej v rámci mimoriadnej kategórie, a to za dlhoročné organizovanie Pythagoriády na celoslovenskej úrovni. Človeka to teší, lebo naozaj máte dobré odozvy. Jasné, že sa vzťahujú, hej, ako keď niečo nevyhrá, ale práve to vás baví, lebo naozaj aj ten rodič žije tou súťažou, žije ten učiteľ s tým a o deťoch ani nehovorím. Takže ja si myslím, že my začíname s tou Pythagoriádou otvárať tým deťom možnosti, že poďte, nebojte sa, súťažte a uvidíte, že budete dobrí. Olympiády a súťaže sú pre mnohých žiakov prvým kontaktom s vedou. Sú o zvedavosti, výzvach a o učiteľoch, ktorí vo svojich zverencoch včas rozoznajú potenciál. Predmetové olympiády sú určite veľmi dobrým nástrojom na vyhľadávanie talentovaných žiakov, ale rozhodujúca samozrejme rola učiteľa. Ten učiteľ musí podchytiť toho žiaka, pomôcť mu aj v čase nejakých neúspechov prvých a viesť ho a teda pripravovať, aby úspešne absolvoval jednotlivé kolá súťaže. Aj minister školstva Tomáš Drucker považuje predmetové olympiády za dôležitú súčasť vzdelávacieho systému. Mimoškolské aktivity v predmetových súťažiach sú veľmi dobrým nástrojom na to, aby sa podchytil ten talent a záujem o to ďalšie štúdium. Máme možnosť vidieť, že za tie posledné roky máme naozaj veľmi pekné výsledky. My sme zvýšili finančné prostriedky výrazným spôsobom a myslím, že trojnásobne na to. Trošku sme upravili procesy a ja to budem podporovať viac a viac. Veď máme olympionikov športových a myslím, že úplne adekvátne sú aj tí, ktorí športujú hlavou
a dosahujú že mimoriadne úspechy. Za každým úspešným žiakom stojí učiteľ, ktorý ho včas povzbudil. A za každým úspešným učiteľom stoja ľudia, ktorí si jeho prácu všimli a ocenili ju. Cena Dionýza Ilkoviča je pripomienkou, že špičkoví pedagógovia na Slovensku vzdelávajú s nadšením, citom a vierou v potenciál mladých ľudí. A sú to práve títo učitelia, ktorí dokážu zmeniť svet prostredníctvom svojich žiakov. Viac o cene Dionýza Ilkoviča, jej laureátoch a ich inšpiratívnych príbehoch nájdete na stránke nadácia.di.sk.